Dobrý večer. Zahraničné investície. To je dnešná téma. Konkrétne tzv. Baterkáreň v Šuranoch a jej záhadné zákulisie. V ostatnej dobe sa okolo tejto investície čínskej firmy Goshen objavilo v médiách značné množstvo informácií. Na jednej strane sa vláda a politici snažia vysvetliť, aká je táto investícia dôležitá pre našu krajinu, na strane druhej sú oponenti a to aj občania zo Šuriana okolia, ktorí proti tejto investícii protestujú. Táto téma je zaujímavá z viacerých dôvodov. Poprvé, otázka zahraničných investícií. Najprv trochu histórie. Československo bolo 70 rokov jednou z najvyspelejších krajín sveta. Vyvážali sme tovar, ale aj kompletné výrobné priemyselné celky do krajín po celom svete. Za 35 rokov kapitalizmu sa Československo a po vzniku samostatného Slovenska Slovensko stalo krajinou, ktorá je najhoršou vo všetkých ekonomických ukazovateľoch v rámci Európskej únie a už nám veľa nechýba, aby sme boli najhorší v rámci Európy. Komu za to môžeme poďakovať? No predsa našim politikom. A tak sme sa ocitli na presne opačnej strane ekonomických aktivít. My sme závislí od zahraničných investícií a dodávok zahraničných technológií. Zahraničné investície sú v súčasnej dobe pre slovenskú ekonomiku nevyhnutné. Je to pre mňa osobne ako pre občana Slovenska veľmi ponižujúci pocit. Keď cestujem po svete, všade poznajú krajinu Čekoslovakia. Krajinu, ktorá už viac ako 30 rokov neexistuje. To svedčí o tom, aká silná a významná bola táto krajina. O Slovensku nevedia takmer nič. Sme najchudobnejší z najbohatších. Ešte stále sa na Slovensku v porovnaní so svetom nežije zle, ale tie zahraničné investície bohužiaľ potrebujeme. Ale robia to politici správne? Ja som presvedčený, že politici mali už dávno urobiť dlhodobý plán ekonomického rozvoja Slovenska. Mal by zohľadňovať našu geografickú polohu, možnosti našej krajiny z hľadiska surovinovej základne a ľudský potenciál. Bolo by treba urobiť plán rozvoja a plniť ho. Mali by byť pripravované a vyberané projekty, ktoré zabezpečia dlhodobý, stabilný rozvoj a rozložené riziko. Po 30 rokoch samostatnosti Slovenska žiadny takýto dlhodobý plán neexistuje. Organizácie a ľudia zodpovední za rozvoj Slovenska podľa mňa iba čakajú na to, kto v úvodzovkách zaklope na dvere a niečo nám ponúkne. Alebo naopak, zistujú, ktorá z veľkých svetových spoločností má v úmysle urobiť nejakú investíciu a potom sa v úvodzovkách uchádzajú o jej priazeň a legálnym spôsobom sa viaceré štáty snažia korumpovať tieto spoločnosti, aby investovali práve u nich. Priama finančná podpora, daňové úľavy a podobne. Skrátka, politický rektálny alpinizmus. Výsledkom tejto nekoncepcie je to, že montážne dielne, ktoré sa nazývajú priemyslom, tvoria 50% z celkovej priemyselnej výroby na Slovensku. Ak by Európska únia nezaviedla vysoké dovozné clá na čínske autá, tak sa naša ekonomika môže prepadnúť do veľkých problémov doslova za pár mesiacov. Po druhé, rizika zahraničných investícií. Zdravie občanov a životné prostredie. Kedysi v najväčšom rozmachu priemyselnej výroby po druhej svetovej vojne veľmi skoro Spojené štáty americké a krajiny západnej Európy pochopili, že je veľmi výhodné vyviesť tú najšpinavšiu a najnebezpečnejšiu výrobu do tzv. Rozvojových krajín. Výhodou bola lacná pracovná sila, takmer žiadne bezpečnostné ani environmentálne predpisy. A tak najmä pri chemickej výrobe to ušetrilo čas a náklady. Ale z času na čas sa stala katastrofa. Tí skôr narodení si určite pamätajú katastrofu v indickom meste Bhopal. Chemická výroba pesticídov, havária, 25 000 mŕtvych a 500 000 ľudí s trvale poškodeným zdravím, zničená krajina a trvalo poškodené životné prostredie. Baterkáreň v Šuranoch je chemická a dosť špinavá výroba. My sme dnes pre Čínu taká rozvojová krajina. To, že baterkáreň nie je veľmi priateľská k zdraviu ľudí a k životnému prostrediu, to už zistili vo viacerých krajinách. Napríklad hneď u susedov v Maďarsku. Trvalé následky na životnom prostredí a zdraví ľudí v okolí takejto výroby sa prejavili v mestečku Göt pri Budapešti. Tam je investor z Južnej Kórey. Podľa maďarských médií za 3 roky prevádzky baterkárne uniklo do ovzdušia 88 tón karcinogénnych látok. Bola kontaminovaná spodná voda a časť z 35 000 tón toxického odpadu bola objavená na čiernych skládkach. Prevádzka ohrozuje životné prostredie, zdravie ľudí a znižuje cenu nehnuteľnosti v celej oblasti. Dúfajme, že Šurany nebudú druhým Bhopalom. Ekonomické výhody a nevýhody. Na začiatku sa všetko, ako sa vraví, vykreslí v ružových farbách. Realita ale väčšinou býva iná. Slovenská republika prispieje na výstavbu veľkorysov sumou 214 miliónov eur plus nejaké daňové úľavy. Investor prislúbil vytvoriť 1000
1300 pracovných miest. Bude to však naozaj tak? Skúsenosti z Maďarska ukazujú, že väčšinu zamestnancov si investor priviezol zo svojej domovskej krajiny a plánované sľuby sa nenaplnili. To, aké majú skúsenosti s plnením sľubov čínskych investorov iné krajiny, môžeme ilustrovať na príklade malého afrického štátu Gambia. Podstatná časť obyvateľstva štátu Gambia žije, respektíve žila z rybolovu. Prezident Gambie poskytol čínskej spoločnosti na prenájom pozemky na výstavbu troch fabrík na spracovanie rýb a povolenie na prevádzku. Urobil to za úplne smiešné peniaze. Výsledkom je to, že čínske spoločnosti vykupujú od senegalských a gambijských rybárov všetky ryby, ktoré ulovia. Dôsledkom čoho je rapidné znižovanie počtu rýb v pobrežných vodách a na druhej strane výrazné zvýšenie cien rýb pre domácich. 90% úlovkov sa spracuje na ryby olej a rybiu múčku a potom zostáva iba malá časť úlovku pre spotrebu pre domáce obyvateľstvo. Pričom ryby tvorili až 50% celkovej spotreby proteínov obyvateľstva Gambie. Vo všetkých fabrikách pracujú čínski robotníci. Firma Golden Lead zamestnala iba 40 miestnych pracovníkov a nikto nevie, kde končí odpad z továrni. Ja viem, poviete si, že Slovensko nie je Afrika. To je síce z geografického hľadiska pravda, ale čo sa týka iných parametrov, napríklad hlúposti alebo skorumpovanosti politikov, tak sme približne na jednej úrovni. Tak aby to nedopadlo rovnako ako v Gambii. Na svojich cestách som videl veľa ekonomických aktivít čínskych investorov v Afrike, napríklad v Demokratickej republike Kongo, kde ťažia asi všetky nerasty, ktoré existujú. Po ich činnosti zostáva mesačná krajina a otrávená príroda. Po tretie, zákulisie investície. Prečo práve firma Goshen a prečo práve v Šuranoch? Šurany. Je to oblasť Slovenska s jednou z najnižších úrovní nezamestnanosti. Mimo diaľničnej siete, najúrodnejšia pôda na Slovensku, oblasť s termálnymi prameňmi a zdrojmi pitnej vody. A bude tam stať fabrika s chemickou výrobou. Je to nelogické však. Zaberie sa najúrodnejšia pôda, bude problém s pracovníkmi, teda ak Číňania dodržia sľub, bude treba urobiť ďalšie investície do infraštruktúry a pravdepodobne veľmi ohrozíme a možno aj dovolíme zničiť životné prostredie v celej oblasti. Odpoveď prečo Šurany treba asi hľadať vo vlastníckych vzťahoch k pozemkom. Viem, že niektorí vlastníci nesúhlasia s výstavbou a ich pozemky budú vyvlastnené. Ale mnohí, najmä tí, ktorí pozemky získali v ostatných rokoch, ich predajú veľmi radi. Nož niektorí ľudia majú doma kryštálovú guľu, z ktorej vyčítali, kde bude v najbližších rokoch táto investícia a začali pozemky vopred vykupovať. Takýchto talentovaných ľudí máme na Slovensku veľa. Presne to isté sa udialo aj pri výstavbe bratislavského obchvatu alebo pri výstavbe automobilky Jaguar Land Rover pri Nitre. Kto konkrétne to bol a koľko na tom zarobil, ešte nezverejním. Je to dosť veľký objem údajov, ale mená, ktoré sa vyskytujú za firmami, ktoré z týchto predajov profitovali, sú veľmi zaujímavé. A konečne uspokojím aj tých, ktorí ma obvinujú, že nenatáčam videá o Smere, Hlase, SNS a ďalších stranách. Sú to totiž ľudia zo Smeru, ale aj z Mostu Hit a väčšinou sú to veľmi známe osoby. Ale sú ľudia, ktorí tým, že táto investícia bola schválená, už zarobili. Teda minimálne majú šancu zachrániť si svoj vlastný majetok, reputáciu a možno aj slobodu. O čo ide? Vysvetlím. Čínska firma Goshen nie je najväčší hráč vo výrobe autobatérií na svete. Prečo teda oni? Všimli ste si v médiách, že investíciu pri Šuranoch bude robiť firma GIB Energy X Slovakia SRO. Je to spoločná firma, v ktorej má 20% spoločnosť Inobat Auto, JSA a 80% spoločnosť Goshen. Firma Inobat je taký malý ekonomický zázrak. Za 5 rokov existencie dokázala minúť niekoľko desiatok miliónov eur. Na čo? To nikto nevie. Majetku má iba jednu halu s vybavením vo Voderadoch, ktorú kúpila údajne za 5 miliónov eur. Ostatné peniaze údajne minula na vývoj batérií. Nepodceňujem slovenských vedcov, možno niečo vymysleli, ale jediné, čo je táto firma schopná prezentovať ako svoj produkt, je malá autobatéria do aerospace. Ale túto autobatériu údajne nevymysleli oni. Je to produkt, ktorý im aj s linkou na výrobu, samozrejme staršou, dala ich kooperujúca firma Goshen z Číny, pravdepodobne ako hmotný vklad, za ktorý získala 25% spoločnosti. Koho peniaze spoločnosť Inobat minula? 5 miliónov eur dostali od Slovenskej republiky. Programu IPCEI, čo sú európske peniaze, majú odklepnutý rámec vo výške 26 miliónov eur a zatiaľ vyčerpali asi 10 miliónov eur. A 40 miliónov eur sú súkromní investori. A tuto začína byť zaujímavé. Pri založení tejto spoločnosti boli ľudia a firmy ako Vladimír Kestler, priateľ a spoločník Oskara Világiho, český Čes, slovenský Matador a podobne. Po zlých ekonomických výsledkoch všetci z firmy odišli. Zostali tam však niektorí súkromní investori, napríklad slovenská spoločnosť Ecros, ktorú reprezentuje Julius Trapek. To je človek, ktorý zbiera peniaze od občanov a investuje ich.
a pán Strapek má veľmi blízko k našim starým známym, chlapcom z JNT. Píše sa o tom v novinách a údajne to je aj pravda, že cez firmu Ecross realizujú chlapci z JNT svoje investičné aktivity. Keď si pozriete ekonomické výsledky spoločnosti Inobat, tak pochopíte, že táto spoločnosť mala byť už dávno v konkurze a peniaze ľudí by boli minuté a nenávratne stratené. A zrazu sa stal zázrak, alebo sa aspoň objavila nádej. Ak bude schválená investícia baterkárne v Šuranoch a firma Inobat bude účastníkom tohto procesu, tak môže na tomto projekte výborne zarobiť a zahojiť si všetky finančné straty. Počuli ste niekedy, že by zahraničný investor urobil podľa vyjadrení politikov významnú investíciu na Slovensku a urobil by to spoločne so slovenskou firmou? Ja teda nie. Toto je priam historický okamih. A úplne najzvláštnejšie je to, že to urobil s firmou, ktorá už bola takmer skrachovaná. Vy by ste išli do spoločného podniku so spoločnosťou, ktorá urobila za 3 roky kumulovanú stratu približne 25 miliónov eur? Veríte tomu, že taký gigant ako je čínska firma Goshen by nedokázala takúto investíciu urobiť sama? Ja tomu neverím. Takže dôvod účasti firmy Inobat v projekte Baterkárne v Šuranoch môže mať dva dôvody. Prvá možnosť je snaha vyriešiť neskutočný finančný a myslím aj právny problém managementu firmy Inobat. To je zaplátať finančnú dieru vo výške desiatok miliónov eur a zabrániť problémom s občanmi, ktorí by mohli prísť o svoje peniaze. Alebo že by sme štátnymi peniazmi išli riešiť problémy JNT zasa? Druhá možnosť je, že účasť spoločnosti Inobat má za cieľ vygenerovať nejaké finančné benefity pre niekoho. Pre koho? No už budem celý proces sledovať a uvidíme. Celá tá záležitosť v Šuranoch je naozaj veľmi podozrivá. Veľa politikov sa snaží na tej kauze tak trochu politicky ukázať. Nechceme tú investíciu! Tak na čo? Chceme otázky odpovede! Koľko stálo toto zraniť vlastných občanov? Koľko? Ale prečo tu, kde nezamestná z 3%, kde sa znečistíme vodu, kde znečistíme najkvalitnejšiu vodu a kde to ľudia nechcú? Ale dôležité nie je kričať na zhromaždeniach, ale poukázať na podivné okolnosti celej investície, jej rizika a hľadať riešenie. Uvidíme, ako to celé dopadne. Dúfam, že lepšie ako v indickom Bhopale alebo v africkej Gambii. Možno iba o 10 rokov pribudne k tým environmentálnym problémom, ktoré štát nedokázal za 30 rokov vyriešiť, ako napríklad gudrónové jamy, skládka v podunajských Biskupiciach a podobne, ešte jedna environmentálna záťaž navyše. Veď my Slováci toho veľa znesieme však. Takže páni politici, kedy nám predstavíte dlhodobý plán ekonomického rozvoja Slovenska? Vy? Asi nikdy. A ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, najvyššieho súdu a ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustalenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem.